Spoznajte inteligentné riadenie kúrenia Sinum. Jednoduchá radiátorová hlavica, nevhodné miesto merania teploty, stála priestorová teplota, bez kontroly otvorenia okna, bez vzdialenej kontroly a bez harmonogramov. Radiátorové vykurovanie v systéme Sinum, automatická regulácia teploty, kontrola otvorenia okna, vzdialená kontrola, individuálne harmonogramy a 25% úspora. Bezdrôtové zariadenia systému, elektrický pohon, regulátor teploty, snímač otvorenia okna. Regulátor teploty Sinum meria teplotu na optimálnom mieste. Automatická regulácia teploty. Automatické vypnutie kúrenia pri otvorení okna. Vzdialená kontrola počas neprítomnosti. Regulácia kombinovaných systémov kúrenia. Kúrenie podlahové aj radiátorové. Miestnosti na slnečnej strane nevyžadujú dokurovanie tak často ako na severnej strane. Prispôsobte teploty vášmu rytmu dňa pomocou harmonogramov. Ušetrite až 25% so zónovou reguláciou systému Sinum. Dom v harmónii s vami.